Zdravia z Chalit. Dnešné video budem rozprávať trošku vážnejšiu tému. Určite viete, že zomrel veľmi dobrý herec. Volal sa Paul Walker. Hral vo filmoch Rýchlo a zbesilo. No a je to strašne ľúto, až mi to tlačí slzy do očí, koksu, lebo ja som síce moc nesledoval Rýchlo a zbesilo, ale viem, že teraz natáčal nový film, čo bol ten Hurikán. V New Yorku sa s ním natáčal film, tento, ako sa volá, hodiny a strašne ma to dostalo. Proste umrel taký skvelý človek. No, je to strašná škoda, lebo no čo už taký je život, ale ja som povedal, Jura zabije rýchlosť. Jemu to nevadí, lebo umieral s úsmevom. Teraz som to vyplnil. Tako, nemám slovia. Proste pozrel som Rýchlo a zbesilo 1, 2, 3. Bolo to úplne super. Film. A zrazu umre. Teraz sa natáčala 7 a proste čaute.